Počúvate 332. diel podcastu Klik, denníka SME. Moje meno je Dávid Tvrdoň. Ja som Ondrej Podstupka a s Dávidom sa každú sobotu rozprávame o najdôležitejších udalostiach zo sveta technológií, médií, sociálnych sietí a umelej inteligencie. Tento týždeň okrem iného aj o tom, že Twitter mal zlý týždeň, zhodnotíme, alebo teda budeme sa rozprávať o novom tablete Remarkable a prečo je to zaujímavé. To je tá vec, ktorú používajú vaši hipsterskí kolegovia. Pravdepodobne, keď dojdete na meeting a majú niečo, čo vyzerá ako iPad, ale nie je to iPad a majú problémy s tým, aby zazdielali obrazovku, tak to je tá vec. Ale je to zaujímavý produkt, budeme sa o tom rozprávať. Na chvíľku sa zastavím pri bezpečnostnom okienku, stali sa nejaké bezpečiacké veci, ktoré by ste asi mali vedieť. A Dávid bude vieť, čo sa stalo, čo bude na Apple evente, uvidíme, či to dá tak dobre ako Mark Gurman. V bonusovej časti nám Dávid porozpráva o tom, ako som bol na dovolenke. Tá bude dostupná len pre našich podporovateľov na Tolde, ktorým ďakujeme. Ak sa medzi... Nie. Nie, ty si to zle pochopil. Ja budem rozprávať o tom, že ako mi technológie zachránili dovolenku. A je to, je to zásadná story. No však ja hovorím, že vám porozprávam, že ste mali dovolenku. To je presne to, čo som povedal. Dobre, teraz nemáš žiadne očakávania, ale garantujem ti, že keď si vypočuješ tú story, tak potom na záver povieš, že to bola dobrá story. Uvidíme a tí ľudia, ktorí nás počujú, budú počúvať na Tolde, budú vedieť. Ak sa chcete pridať medzi podporovateľov na Tolde, môžete tak urobiť najjednoduchšie na sme.sk/extra. Klik. Ešte raz ďakujeme tým, ktorí podporujú tento podcast aj týmto spôsobom. David, veľa sľubujeme, že budeme o Twitteri, alebo teda X, hovoriť čo najmenej. A aj sa to snažím dodržiavať, lebo každý týždeň je zlá správa o Twitteri, ale tento týždeň ich bolo toľko, že už musíme. Pamätáš si raz, keď nám prišiel taký rozohnený e-mail od jedného poslucháča, ktorý sa veľmi rozohnil, až som to tak ako keby zobral, že som sa trochu zlakol, že prečo voláme Twitter X a že nikto ho nevolá už Twitter a že je to aj oficiálne X a tak ďalej. A odvtedy som si, že veľmi, odkedy nám prišiel tento e-mail, tak som si, a vtedy ja som aj poslal odpoveď, ospravedlnil sa, že áno, budeme si na to dávať pozor a budeme používať obidva tvary. A odvtedy som si všímal svetové médiá, aj televízie, aj internetové médiá a ten pomer je takmer nezmenený. Twitter sa naozaj stále používa, podľa mňa dokonca aj viac ako X. Lebo je to Twitter. Akože horší, oveľa jak bol, ale stále je to Twitter. To je normálne, že ty to môžeš tam dať, akože čo chceš do toho loga, ale proste stále je tam Twitter. Normálne, to je, akože no je to asi proste ten istý, je to podobná vec ako Google je Google a nie Alphabet a Facebook je Facebook a nie Meta. Presne tak. No ale teda, čo sa stalo? Hlavná cez historika... víkend, myslím, nie? To sa stalo. Vieš, ono to tak bublalo dlhodobo, ako, ale hej, je to vlastne cez víkend a začiatkom týždňa. Twitter prestal, alebo teda X, prestal fungovať v Brazílii. Stalo sa to potom, ako vlastne brazílsky sudca, ktorý sa volal Alexander de Morales, a k nemu sa ešte dostaneme, to je tiež zaujímavá akože debata. Vlastne po tom, ako Musk akože nedodržiaval tie príkazy súdu, lebo oni chceli, aby zablokovali niektoré účty, to Twitter nedodržal, a potom by tam bol akože ďalších pár krokov toho procesu. No, tam bol, to je zaujímavý moment, nerad by som to iba takto akože jednou vetou preskočil, ale ten moment bol ten, že vlastne Twitter ohlásil pár týždňov dozadu, že ruší brazílskú pobočku Twitteru, ktorá myslím, že riešila nielen Brazíliu, ale mala dosah ako keby na celú Južnú Ameriku. Ja som zhodou okolností minulý rok stretol jedného chlapíka, ktorý pracoval v tej brazílskej pobočke Twitteru a hovoril, že to bol jeho najlepší job v živote,
A to prosím pekne, že teraz pracuje pre Google ten človek. Mm-hmm. Ale hovoril, že veľmi na to, že dobre spomína. A to bolo, ja som sa s ním rozprával pár mesiacov čerstvo po prevzati a viem, že mi rozprával, že ľudia tam začínajú v tej pobočke postupne dávať výpovede, nejakí tam zostali, ale že si to akože citeľne zhoršilo celé a že proste ide to ako keby do kytek. Ale oni tam proste, tá spoločnosť mala v tejto veľkej juhoamerickej krajine zastúpenie reálneho človeka a ak niečo oni potrebovali, tak sa mohli obrátiť na proste akože fyzickú osobu, respektíve akože fyzickú osobu, ktorá reprezentovala právnickú osobu a keďže oni tu pred tými pár týždňami úplne že zrušili a nezostal tam nikto, tak toto bol ten moment, ktorý v kombinácii s tým, že aha, zrazu potrebovali ľudia, alebo teda zrazu potrebovala vláda stiahnuť odtiaľ nejaké príspevky, motivovala tohto sudcu, myslím, že najvyššieho súdu alebo ústavného súdu, by zakročil. Tak a tam je ten mechanizmus je zaujímavý a myslím si, že o tom by sme sa tiež mali rozprávať, že ako to vlastne funguje. Lebo ten sudca dostal pred pár rokmi akoby pomerne široké a veľa teraz je debat o tom, že či vôbec demokratické právomoci na to, aby začal šlapať proste po sociálnych sieťach, ktoré ti destabilizujú akože demokratický režim. Brazília mala akoby náročné voľby za sebou, náročné obdobie pod Bolsonárom, ktorý sa veľmi ťažko vzdával moci a v zásade akoby ako reakciu na to, že mali veľký problém s dezinformáciami, aj politickými, tak dali veľmi široké práva vlastne akoby tomuto sudcovi. A ten sudca ich používa spôsobom, o ktorom teraz akože veľa ľudí tak rozmýšľa, že dobre, že toto nie je začiarov, lebo on môže rozhodnúť o tom, že tieto účty treba zablokovať, pošle to rozhodnutie a nie je tam, nemusí ho veľmi vysvetľovať, nemusí že robiť nejaké, nie je tam žiadny že odvolací proces poriadny, proste je to taký, akože, taký cársky režim trošku v tomto. Toho sa samozrejme chytá Musk, ktorý ako klame a hovorí o tom, že on tam je svoj voľný diktátor, čo je samozrejme úplný nezmysel. Tie rozhodnutia potom potvrdili ostatní sudcovia, čiže oni nie sú že úplne svojvoľné, ale je to naozaj taký akože veľmi rázny režim, asi za hranicou toho, čo by sme povedali, že je v akože moderných demokratických krajinách, keď obmedzuješ slobodu prejavu, je bežné alebo také akoby želané. Čiže tá Brazília naozaj mala ako, že neštandardný ten režim obmedzovania sociálnych sietí, ale tam je, a tá zaujímavá vec je, že to hovoria takmer všetci tí analytici, ktorí proste s týmto prišli do kontaktu, ktorých sa na to pýtali, aj ľudia, ktorí sa venujú proste Latinskej Amerike po právnej strane ústavných právnikov, vyšlo asi 1000 analýz, proste New York Times mal o tom veľký článok, kedy sa pýtali naozaj, že od akadémikov po ústavných právnikov a takmer všetci hovoria, že dobre, že možno je to za hranou, to je akože o tom môžeš veľa debatovať, či je to za hranou, hej, že či je to adekvátna odpoveď na veľmi aktívny problém, ktorý tá krajina má, kedy naozaj že veľa ľudí v Brazílii alebo veľa akože takých tých právnych názov hovorilo, že naozaj sme stáli na hranice proste akože nedemokratického režimu a potrebujeme ráznu odpoveď. Čiže môžeš, že o tom to je debata, ktorú naozaj že treba mať. A aj to vlastne takmer všetci hovorí, ale zaujímavá vec je, že málo ľudí sa postaví na stranu Muska, lebo ono to nemôže fungovať tak, že spoločnosť si vyberá, ktoré príkazy a zákazy súdov bude a nebude rešpektovať. Že to nie je ten proces, ktorým sa to deje. Ten proces je, že to napadneš na súde a spoliehaš sa na to, že tá krajina sa s tým vysporiada. Čiže že tie súdy majú akoby opravný mechanizmus, ktorý máš použiť. A Musk ako v tom svojom presvedčení, že sa ho nejaké pravidlá veľmi netýkajú, tak ako začal, ako odmietol sa podriadiť tým príkazom. Tam je ešte dôležitá vec povedať, že ten súd sa zároveň nariadil,
že extrémne pokuty pre ľudí, ktorí by ten blok obchádzali. To je proste, že myslím, že $9,000 na deň, to je viac ako je priemerný ročný zárobok v Brazílii. Že ak si nainštaluješ VPN-ku a ako ideš na Twitter z Brazílie a nejak ťa vyhmatnú, tak akože je to likvidačná pokuta. To je a to je vlastne najväčším, akože to bolo najväčším centrom tej kritiky. Myslím, že ono sa to potom akoby zmierňovalo. Ale pre Muska, akože je to pomerne tvrdá rana. Potom to malo takú dohru, kedy Musk začal hovoriť, že aha, túto diktátor nám niečo káže, ale pozrite sa, tu je SpaceX, naše satelity, a ktoré majú že pár 100 000 zákazníkov a že nie je tým... V Brazílii. A že tam to stále budete mať, že nepodvolíme sa. Potom im zamrazili účty v Brazílii a teda podvolili sa. Hey, myslím, že im to koľko vydržalo? 1-2 dní? Tento akože veľmi, áno, veľmi áno, tvrdý áno. Táto opozícia voči tomu rozhodnutiu. A potom tá dôležitá vec, ktorú povedať je, že ten sudca naozaj akoby jadrom toho sporu je, že ten sudca nariadil zablokovanie účtov, ktoré vlastne že šírili pravicovú propagandu, alebo akože asi by sme ich nazvali dezinformačné, akože pravicové dezinformačné kanály. A Musk sa snažil akože hovoriť, že nie, pozrite sa, ale túto akože slobodu slova si musíme úplne chrániť a je jedno, že či je to pravicová, vieš, taký ten klasický, akože alibistický tento. Keď to isté od neho chcel akože Erdogan v Turecku, tak s tým nebol problém. Akože v Číne Twitter je podľa mňa ešte stále akože úplne zakázaný, robí tam biznis, nemá s tým problém, že je normálne vidíš, ak sa ten človek akože pokúša hrať na akože ochrancu slobodu slova, akože že to je tá dôležitá vec a vidíš, ako si vyberá tie boje, hej, že aha, tuto budem... ako sa politicky riadi podľa toho vlastne. Čiže akože nebol to dobrý týždeň. K tomu ešte vyšla drobná správa ďalšia, že urobil Washington Post, zverejnil závery analýzy, akože hodnotenia trhovej hodnoty X, a trhová hodnota X podľa Fidelity, čo je tak akože analytická firma, klesla, odkedy to Musk kúpil o 72%, čo je akože pomerne veľa. Lebo hodnota firiem by v princípe mala rásť. A nejak to nedeje. Do toho vychádzajú ďalšie správy, že pravdepodobne sa chystá ďalší akože exodus už posledných veľkých zadavateľov inzercie. To je také akoby takých poloanonymných zdrojov. Čiže tam sa im akože nedarí. A Washington Post má vlastne celý veľký akože prepočet, že koľko kto stratil na tom peňazí. lebo Musk vlastne ten Twitter akože kupoval v takom konzorciu, hej, že on tam dal veľa vlastných peňazí, ale potom si tam mal proste Sequoia Capital, Larry Ellison tam bol, vlastne zakladateľ Oracle, Jack Dorsey tam bol, nejaký saudský princovia tam boli, ten saudský princ stratil 1,3%. Alavalid bin Talal, dúfam, že som to meno príležne skaličil, stratil 1,3 miliardy na tom, Jack Dorsey 700 miliónov, Larry Ellison 700 miliónov, Sequoia Capital 500 miliónov, VC Capital, teda, alebo UEI Capital, nie som si úplne istý, 500 miliónov, a potom už sú to iba pár 100 miliónové straty. Takže nejak sa im veľmi dobre nedarí. A do toho, akože do toho ten skills Muska akoby k takému... Vieš, čo mi to najviac pripomína? Že všetci máme na Facebooku takého nejakého, že kamaráta zo strednej školy alebo vzdialeného príbuzného, proste možno ani nepokrvného, pri ktorých sme s hrôzou sledovali, proste ako sa za posledných 10 rokov premieňajú na takých tých akože
hranične konšpiračných extrémno akože alt-light extrémno pravicových ľudí a presne vidíš, že ten Musk akože do tohoto sklzáva deň za dňom. Naposledy akože retweetol taký, že toto je zaujímavé, príspevok šovinistický o tom, že ženy nemajú mentálnu kapacitu na to, aby mohli akože robiť dôležité rozhodnutia. A iba vieš také, že je s tým ale by som, že aha, toto je zaujímavé, hej, že ten tak akože, ale normálne vidíš, jak proste akože upadá deň za dňom, alebo taký vždy bol, len to nebolo vidno, ale akože buď upadá, alebo sa mu stráca tá maska. Ja mám ešte dve správičky, ktoré sa týkajú X. A jedna z vlastne tri. Jedna, lebo to bude ako keby všetko spolu trošku súvisieť. Tá jedna je taká, že staršia, tým, že my sme mali vlastne, ja som mal vlastný klik dva týždne dozadu, pred týždňom si mal ty vlastný klik s Matúšom a tak sme napríklad obišli tú správu ohľadom toho, že chatbot, alebo respektíve jazykový model Grok, ktoré vyvíja divízia X AI, vydala vlastne generátor videa, ktorý nemá takmer žiadne obmedzenia. A samozrejme hneď začali ľudia na tom, o tie základné obmedzenia, ktoré teraz mávajú tieto modely, ktoré dokážu, alebo môžeš s nimi tvoriť aj video, sú najmä, a nie len vo videu, ale aj v obrázkoch, je, že nemôžeš zobrať niekoho podobizeň a urobiť z neho, že nech robí niečo, čo v skutočnosti neurobil. To sú také tie základné, ale teda ten Grok to nemal vôbec. A samozrejme hneď vznikli videá, ako politici so zbraňami vykrádajú obchod, majú rukojemníkov a tak ďalej. Myslím, že obrázky. Nie? Myslím, že to bolo obrázky. Nie, to boli... Video? Si istý? No, buď to... Akože sú to určite videá. Hej, okej. Okay. Že či niekto akože generoval že sériu obrázkov. Áno, a potom nechá žinu umelú inteligenciu, aby to rozpohybovala. A potom hej, to pospájal, to okay. Teraz si ma ako keby zaskočil, ale myslím si, že to bolo akože priamo video. A teda aj samotné deepfake videá akože Ilona Muska tiež zaplavili X Twitter. Čiže to je ako keby jedna správa, že to je hrozné. Druhá správa je, že X vydal aplikáciu pre smart televízory v snahe navýšiť si reklamný priestor a môžeš si tam vlastne ako keby pozerať videá. To je ten ako keby základný ťah, ktorý chcú dokázať, ale to je presne s tým súvisí tá predošlá správa, ktorú som hovoril, že chceš si na svoju telku dať aplikáciu, kde vieš, že nikto vôbec takmer nejakým alebo extrémne minimálnym spôsobom dáva pozor, že čo sa ti tam za video objaví. Nechceš. Nechceš. No a tá tretia správa... Chceš, ak si 20-ročný izolovaný smutný človek a potrebuješ sa niekoho hnevať, ale ak si akože rodina s deťmi, tak nechceš. No, to si teraz napríklad trafil kniec po hlavičke, ktorý súvisí s tým, čo bol taký mini škandálik v Spojených štátoch, keď Disney Plus sa rozhodlo, že keď si zapneš Disney Plus, tak tá hlavná vec, ktorá sa ti tam ako keby zobrazovala, podobne ako keď si zapneš Netflix, tak tam boli ako keby že votrelci, lebo vlastne do kým prichádzal nový votrelec. No ale Disney Plus púšťajú väčšinou rodičia deťom, čiže ako keby ty akože niekedy robíš ten krok, že ideš, dobre, že zapneš si a je tam tvoj profil a potom si to prepneš na detský profil a teraz tam máš akože nastúpené deti na gauči a vyskočí na nich z telky akože votrelec a potom, že poďte pozerať rozprávku a že niektoré akože normálne, že hlásili rodičia, že deti sa akože báli, že nechcú Disney Plus, lebo to na nás vyskočí votrelec. Takže toľko k tomu, že neviem, či by si chcel dať niečo takéto dobrovoľne na televíziu, keď to nie je kontrolované a ešte dokonca, že
prúser sa stane presne aj takému Disney, ktoré že extrémne si na toto dáva pozor a buduje si na tom image. No a potom tá tretia správa, ktorá sa týka X je, že moderátor na voľnej nohe s veľkou podporou Ilona Muska, Tucker Carlson, spravil video s takým pochybovačom o holokauste a neonacistom. A v tom rozhovore aj Tucker Carlson ako keby hovoril, že vlastne tí nacisti boli vlastne tiež ľudia humánni v nejakých ako keby ohľadoch. A tiež to Elon Musk prezdielal, ale očividne mu už niekto naozaj povedal, že toto je už troška moc a tak to stiahol. Ale čo je na tom teda zaujímavé, bola reakcia napríklad niektorých novinárov, ktorí hovorili, že áno, že toto, že to, čo sa deje v Brazílii, plus tento ako keby narastajúci extrémizmus na tej platforme je niečo, čo pokojne môže skončiť tým, že niekto v Európskej komisii sa rozhodne, že tak už bolo dosť a ten Twitter X bude nejakým spôsobom zakázaný aj u nás. Čo najskôr som si hovoril, že to by sa nestalo, ale potom vlastne prišla tá Brazília a ak to bude takto ďalej pokračovať, tak... Takto, vieš, Európska komisia nebude... Akože v Európskej komisii nikto nemá takú právomoc, aby toto urobil akože zo dňa na deň. Čo sa môže stať je, že vlastne budú prichádzať presne tie výzvy, ktoré ako veľká platforma Twitter má proste akoby na tie povinnosti, že aha, halo, presne, že potrebujem tu mať fyzicky človeka, hej, že ak ste dosť veľký na to, tak musíte niekde pri Európskej komisii, niekde v Bruseli alebo vlastne niekde v Európe musí sedieť človek, ktorý, keď mu akože Ursula von Leyenová zavolá, tak to zdvihne. A Muskovi si nebude chcieť mať takého človeka. A potom, aha, tuto si prosíme transparency report, hej, tak akože, no nie, nechce sa mi. A tuto si prosíme toto, a tuto chceme, aby ste toto odmoderovali, hej, že pozrite sa, tu sa vám šíria dokázateľné medicínske dezinformácie, dajte ich preč, že máte na to 3 hodiny alebo koľko. Tie európske pravidlá sú dosť prísne v tomto. Tiež sa Muskovi nebude chcieť. A v momente, keď tam začnú lietať tie pokuty, ktoré sú v percentách globálnych tržieb, nie, keď opakovane porušuješ, tak podľa mňa sa to stane naopak. To nie je tak, že im to zakážeme. To je tak, že Musk stiahne X z európskeho trhu. Proste povie, že nie, nebudeme obsluhovať Európanov. A formálne mu bude jedno, že to budeš si vedieť, v Európe nikto nebude riešiť, či máš VPN, budeš tam chcieť ísť, ale myslím si, že s tým, ako upadá kvalita toho obsahu, tak veľmi málo ľudí si bude inštalovať VPN kvôli tomu, aby mohlo si ísť pozerať, akože ako sa boti hádajú a chvália Muska, vieš, na X. Lebo naozaj, to je, ty na tom Twitteri nie si, ale kvalita toho feedu, najmä toho hlavného, ide že brutálne dole. To je, že keď si otvoríš ten algoritmický feed Twitteru, tak sú to vlastne také tie botové príspevky, ktoré mimochodom sa mi zdá, že už sa prelievajú aj na Threads, že je to, že a pozrite sa 20 najkrajších stavieb klasickej architektúry. A proste, lebo to funguje, lebo si na to klikneš takým tým bezmyšlenkovým spôsobom a týmto je ten feed celý zaplavený. Na X je ten rozdiel, že keď si to otvoríš, tak takmer okamžite máš pornografiu, pornografických botov akože hneď pod tým. Univerzálne, hej, že takmer univerzálne. Čiže nemyslím si, že tá sieť ma našlapnuté dobre. Ešte posledná vec k tomu, je to tiež analytická firma, ktorá robila prieskum a 26% marketérov, ktorých sa pýtali, plánuje znížiť alebo stiahnuť marketingový spend, teda akože marketingový rozpočet na X v budúcom roku, 14% v tomto roku preruší financovanie z tých, čo sa pýtali. Čiže a presne
kvôli obsahu a kvôli tomu, že sa tam šíria dezinformácie. David, remarkable. Povedz, čo je remarkable najprv pre ľudí, ktorí nepoznajú. Dobre, ty začínaš v strede, ale poviem teda, čo je remarkable. Remarkable je norská spoločnosť, ale v podstate od začiatku svojho vzniku, ktorý môžeš ako keby rámcovať rokmi 2013-2016. 2016 bolo to, keď tá spoločnosť vlastne spustila veľmi úspešný crowdfunding, ale už mala vlastne hotový produkt, ale ona ešte vlastne ten zakladateľ z Osla, zabudol som teraz meno, tak on v roku 2013 oslovil spoločnosť E-Ink a začal vyvíjať tento tablet s elektronickým papierom. V podstate nie je to úplne masový produkt. Ja sa ešte dostanem k tomu E-Inku, ale ty sa niečo chceš spýtať. Nepovedal si, čo to je. Je to... Predstavte si... Hovorím, že to je tablet... Doteraz si to nepovedal. Normálne, že hovoril je to veľký to, Kindle, na ktorý vieš písať. Normálne. Je takto. Akože, dobre. Potrebuješ opísať tú vec. Je to proste, že predstavte si 8, 9, akože 10 palcový Kindle, proste taký, predstavte si Kindle veľký ako iPad, pekne nadizajnovaný, ktorý jeho zmyslom je, aby si tam robili poznámky a spracovali akože dokumenty. Hej, ale je to nie na iba čítanie, ale aj na vytváranie a zapisovanie poznámok. Hej, to je jadro toho produktu tých prvých dvoch generácií. No, a tá spoločnosť volá rovnako, ako sa volá ten produkt, čiže akože Remarkable je spoločnosť, Remarkable je aj názov toho produktu. V máji 2022 dosiahli predaj 1 milión kusov. Bežne sa o produktoch, ktoré dosiahnú predaj 1 milión kusov, myslím, že v kliku nerozprávame. Akože veľmi výnimočne to musí byť. Potom som našiel údaj, že na konci 2023 tá hranica, ktorú prekročili, boli 2 milióny. Čiže stále to nie je, že ak sa rozprávame o desiatkách, stovkách miliónov iPadov a iných tabletov, miliarde iPhoneov, tak to akože má veľmi ďaleko od toho. Ale presne ako Ondrej hovoril na začiatku, tak je to produkt, ktorý si našiel svoje publikum a to publikum je pomerne hlasné. A svedčí o tom aj to, že sa rozprávame o tom produkte teraz v podcaste, lebo vieš, kto bol ten, kto ma upozornil na toto? Naša kolegyňa Zuzka Kovačič-Hanzelová mi napísala, že pozri sa, Remarkable má nový produkt a je že strašne super. A priznám sa, bol som skeptický, lebo ona je veľmi veľká fanúšička, aj má ten produkt. A tak som išiel do toho tak skepticky a potom som začal to viacej rozoberať a naozaj ten nový produkt, s ktorým prišli, ktorý sa volá Remarkable Paper Pro, čo je ktorý má farebný e-ink display a najbližšie k tomu sa dá si predstaviť, že je Amazon Kindle Scribe, teda ako keby čítačka, respektíve tablet, na ktorý sa dá proste kresliť. Písať. Tak... Nie je to úplne kreslenie. Lebo ten elektronický papier má pomerne ako keby pomalú odozvu oproti tomu, čo majú vlastne nejaké displeje iPadov. Čiže ako keby nie je to úplne, že pre umelcov je to skôr také, že keď si chceš robiť akože poznámky alebo pekné poznámky. Tak to je ešte, ale o tom Remarkable tam je zaujímavé, že oni naozaj akoby odštartovali žradu produktov. Ten Amazon, ten Kindle je jeden z nich, ale posledné mesiace vychádza pomerne veľa akože v zásade podobné konkurencie a jedna z tých vecí sa volá, že Onyx Books, asi B-O-O-X, Onyx Books Go 10,3 palcový. A to je veľmi podobné, tiež je to akože veľmi podobné zariadenie, proste s e-inkom, neviem, či majú aj farebnú verziu v tento moment, ktoré sa ti všetky sa ti vlastne pokúšajú predať jednu vec, a to je to, že toto je múdrejšie ako zošit,
ale nie je dosť múdre na to, aby ťa to vyrušovalo pri nejakej sústredenej práci. Že ono to žije vlastne v tej akože taký ten špecializovaný digitálny, špecializovaný nástroj, hej, to chce byť veľmi. Ešte inak, nie je tam to len o tom vyrušovaní, ale veľa ľudí, ktorí to používajú, tak hovoria, že neťahá to oči, lebo to nie je ako keby farebný displej. To je presne tá technológia toho elektronického papiera, ku ktorej sa dostanem, len ty mi rozbiješ koncept tohto segmentu. No ale preto som tu, David. To je môj, akože, to je môj náplň. Vieš, tá, akože, tá dynamika, som si myslel, že ju máme ustanovenú. Vieš, ja tu mám nejaký akože, lineárny príbeh napísaný, kde poslucháčom chcem povedať, že kde to bolo, kde to začalo, kam to smeruje, a ty mi vtrhneš doprostred poznámok a potom mi vtrhneš doprostred myšlienky. Ale teda mal si pravdu, že som na začiatok nepopísal ten produkt. Čo je na tom ale zaujímavé, je, že Remarkable si, a prečo ma to akože bavilo ako prečo ma to baví ako produkt, je, že Remarkable si vybral technológiu, najnovšiu technológiu farebných e-ink displejov. Ten Onyx Books, ktorý ty spomínaš, alebo aj Kobo, ktoré už pár rokov používajú alebo majú aj verzie svojich tabletov alebo čítačiek z elektronického papiera, používajú tie displeje, ktoré vyrába spoločnosť E-Ink, a tá technológia sa volá, že Kaleido. Ale vlastne tento Remarkable používa novú technológiu, ktorá je Gallery. Ten rozdiel je v tom, že máš tam ostrejší obraz, aj krajší obraz, pretože kým to Kaleido vedelo zobraziť, myslím, že len nejakých 4000 farieb, tak to Gallery, čo je názov tej ako keby technológie, dokáže zobraziť až 50 000 farieb. Stále sa rozprávame o tom, že tá rýchlosť obnovovania je 1,5 sekundy v normále. Čo ako keby 1,5 sekundy je ešte pomalšie, ako keď máš stále zapnutý displej na hodinkách alebo na mobile, ktorý sa proste akože naozaj pomaly obnovuje. No. Akože nie je to, nepozrieš si na tom video, hej, alebo teda pozrieš, ale budeš mať veľmi zvláštny pocit z toho. Na Remarkable si nepozrieš video, lebo sa to fyzicky nedá. Na tých Onyxoch napríklad beží Android, hej, čiže oni akože technicky s tým vieš robiť viac vecí, ale to Remarkable je proste... Áno, áno, ale ten Books, ten Onyx, aj Kobo, tak oni tým, že majú toto Kaleido, tak to Kaleido tým, že má aj menej farieb a tak ďalej, tak to je zase tú obnovu displeja má rýchlejšiu, ale ty, keď chceš vlastne spraviť akože lepší displej, to znamená, že tie elektronické ten elektronický papier alebo ten e-ink display funguje tým princípom, že tam nie je svietenie, respektíve je tam len veľmi malé podsvietenie, a funguje to tým spôsobom, že sú to vlastne že mikrokapsule, ktoré sú reálne naplnené proste akože farebnými guličkami, a tie guličky sa podľa toho, ako tých zmagnetizuješ, tak usporiadajú. A toto vlastne urobí ten efekt toho, ako keby toho elektronického papiera. No a toto je v podstate, že tá myšlienka na ten elektronický papier vznikla ešte v 1970 rokoch a pôvodne v Xeroxe. Je to akože fascinujúce, ako vieš veľmi veľa dnešnej technológie dátovať späť k dvom, trom americkým spoločnostiam, ktoré ako keby dávali veľa peňazí, alebo tam mali veľa peňazí a mohli to a vytvorili si tie laby a mohli tam ľudia vlastne ako keby výskumníci tvoriť takéto veci, a vlastne dodnes sa to zlepšuje, ale čiže tá myšlienka vznikla v Xeroxe a potom v neskôr v 1990 rokoch si to zobrali taká skupina študentov z MIT ako svoj projekt,
zmodernizovali to, premenili to do dnešných ako keby mikrokapsúl, dali si to patentovať a založili okolo toho vlastnú spoločnosť. Ak tu nazvali, že E-Ink. A oni vlastne vyrábajú takmer oni vyrábajú všetok, tieto väčšinu všetky displeje, akože nie takmer všetko, akože gro, hej. Je to niečo, tak by som takto, tá spoločnosť sídli momentálne na Tajvane tiež a je to podobný príbeh ako TSMC, keď vlastne aj TSMC má taký, že trochu monopol na tie najlepšie čipy, tak vlastne ten E-Ink má taký kvázi monopol, ak chceš mať tie vlastne najlepší elektronický papier display. No a na tomto je podľa mňa zaujímavé akoby to zariadenie samotné, hej, lebo vlastne to, čo to Remarkable hovorí, že pozrite sa, to je to, čo hovorí Apple akoby každý september, že najlepšia verzia toho, čo sme doteraz mali, a ukazujú ti, ale v jadre je to vlastne zariadenie, na ktoré si máš naladové dokumenty, ktoré si vieš potom akoby čítať, poznámkovať, vieš niečo nakresliť, vieš si urobiť nejakú schému a hovoria, že vlastne tým, že to robíš rukou, tak je to ako sústredenejšia a kvalitnejšia skúsenosť, že proste sa ti nad tým lepšie rozmýšľa. A celá tá... No počkaj, to nehovoria oni, to reálne sú ako keby na to výskumy. Áno. Akože tá interakcia akože informácií z rukou je fajn. To, že či si efektívnejší v tom rozmýšľaní, je podľa mňa človek od človeka, lebo veľmi záleží od toho, že čím je naplnený tvoj deň. Lebo nie každý človek má proste tú voľnosť v tom, aby mohol mať akože sústredené okno, kde si vie zobrať zariadenie, uvariť si dobrú kávu, posadiť do pohodlného kresla, akože lúskať si veľa, veľa dokumentov. Ale iné som chcel, že vidíš na tomto, aj na tých zariadeniach, ktoré ten Remarkable inšpiroval, ako ti to obmedzenie tej technológie akože vytvorilo, zadefinovalo produkt. Lebo vyšlo veľa recenzií na tie nové e-inky, ktoré používajú rovnaký operačný systém ako tvoj telefón. Proste ten Box používa Android a ten Box, myslím si, že Box ich vyrába, má dokonca vec, ktorá akože elektronickú čítačku, ktorá je veľká ako telefón. Má proste, že má telefónny rozmer a keď to, myslím, že Verge mal veľkú recenziu na to, akože naozaj dlhú, a kde hovorili, že pozrite sa, že táto vec, zdá sa to ako blbosť, ale tým, že to je telefón, ktorý je z princípu pomalý, na ktorom nemôžeš pozerať akože TikTokové video, lebo je to odpor, lebo to vyzerá zle, keď sa na to pokúšaš pozerať dynamický obsah, tak sa dostaneš k zariadeniu, ktoré ťa svojimi obmedzeniami akoby núti spomaliť. A to sa mi veľmi, akože, lebo tá technológia nie je dosť rýchla na to, aby ti pustila proste do tváre tie najrozptilujúcejšie veci. Lebo je to zlá skúsenosť. Ale že tá trocha trenia, že aha, tak keď si zoberiem, keď chytíš do ruky toto, tak skončíš tým, že čítam si. Alebo skončíš tým, že vrátim sa k tomu dlhému e-mailu, čo som si mal prečítať. Alebo že tuto mám 5 článkov odložených už mesiac, a ktoré si hovorím, že musím si to prečítať a nikdy to neurobím, lebo však si môžem ten TikTok pustiť. A veľa ľudí podľa mňa začne hľadať toto. To je to, o čom sa stále rozprávame. Proste, že tie algoritmické akože feedy sú tak návykové a tak akože dobré v tom, aby ťa, že však si iba jeden short pozri a potom už ideš, že veľa ľudí od toho začína odskakovať. Ja to vidím na mne. Ja posledný týždeň nemám ešte dobré riešenie, že veľmi aktívne hľadám spôsob, ako zmazať veci, ktoré mi podhadzujú shorty do života. Môj problém je, že to nemôžem urobiť kvôli niektorým veciam, že niektoré tie aplikácie potrebujem kvôli práci. Ale ja sa aj tým, že veci riešim ešte s Facebookom, aj s YouTubeom, takže musím interagovať s tou platformou, tak veľmi často sa mi stane, že strátim akože, nie už veľa, ale akože pár minút, že
zase som padol do nejakého blbého scrollovania, proste keď ten doom scrolling, alebo proste, že si posúvaš tie shorty, nič z toho neodnesieš a proste to zožerie v agregáte, že odporné množstvo času. A myslím si, že toto, tá akože algoritmická únava toho rýchleho obsahu začne ľudí, že odháňať do tých rýchlych zariadení. A ten Remarkable ako chce byť, aby sme sa vrátili k tomu produktu, že my sme ten akože prémiová vec z toho segmentu. Že my sme to najlepšie, čo si tam môžete kúpiť. Ja poviem ešte nejaké základné parametre k tomu Remarkable. Má to takmer 12-palcový displej, dá sa to predáva sa toto zariadenie, ten tablet, začína od 650 eur. Dá sa k tomu dokúpiť, ak si chceš upgradenúť, tak za 50 eur máš k tomu stylus a buď za 50 eur si k tomu kúpiš, alebo pardon, za 99 eur taký obal, ktorý je taký ten akože klasický knihový obal na ten tablet, alebo za 250 obal s klávesnicou, ktorý je mimochodom vraj podľa tých recenzií, ktoré vyšli, veľmi, veľmi dobre spravený. Je to vlastne, že folio obal, čiže podobá sa na tie folio klávesnice, ktoré má Apple pre iPady, ale teda ako keby, ak chceš všetko, tak sa dostaneš na sumu 950 eur, ale oni ti hovoria, že tých 50 eur ti odpustia, takže len 899 a toto všetko môžeš mať len za 899 a to je presne to, čo ty hovoríš, že to je to. Takže to neoklameš, lebo je to vlastne, že dávaš veľa peňazí do dizajnu, nemáš až taký odbyt, čiže tá ako keby kalkulácia, že môžeme to predávať za možno o 100 eur nižšie, aby sme si zachovali maržu alebo mali tam všetky náklady schované a vráti sa nám to tým, že sa predá z toho 100 miliónov kusov, tak to s tým nemôžeš operovať, čiže ako keby tá cena logicky je ako keby vysoká. A tiež si nemyslím, že toho predajú vôbec nie ani ten milión. Proste akože stále majú Remarkable 2, ktorý je ten pokračovateľ toho prvého úspešného ich modelu a tento Paper Pro to je len skôr taký ten, že model, že aha, čo vieme urobiť a v nejakom momente tá technológia bude tak lacná, že možno Remarkable 3 bude niekde na polceste medzi druhou generáciou a týmto Pro zariadením, ale zatiaľ sme to nevedeli akože urobiť lacnejšie. Vec, ktorú sme nepovedali, že podobne ako Kindle, tak túto batéria vydrží veľmi dlho. Nekúpim si to asi, bohužiaľ. Ja nemám, teda ja sa priznám, že ja nemám zariadenie aktuálne žiadne z display s elektronickým papierom, ale už asi na Vianoce som zlomený, že mi Amazon prinesie Kindle. Kindle je fajn, akože ja mám starý Kindle, ktorý že presne, že mňa to veľmi láka, ten druh zariadenie, už mesiace poškulujem, potom boxe som dlho poškuloval, ale keď si prakticky predstavím akoby prenášanie toho všetkého a koľko reálne času ja si môžem dovoliť denne stráviť akoby odrezaný od vecí, tak mi to, že ako hovorí klasik, to mi nevychádza. Nemáme to v programe, ale ja som len sa chcel spýtať taký, akože, takú medziotázku. Pozeral si recenzie na Google Pixel 9 Pro Fold? Nepozeral. Nepozeral si si vôbec? Nie. Lebo vyšli recenzie na Google Pixel 9 Pro Fold. Veľmi ma baví to hovoriť celé, lebo to je úplne nejde to do úst ani trochu. Ale teda ako keby všetci chvália ten nový displej, ktorý je na polceste medzi Samsungom a tým tou prvou verziou, tým Passport displejom. Hej, ako, ale to nebudeš ma náhodou na testovanie? Alebo kolega Paculík? Neviem zatiaľ, ešte sa prekúšujeme cez hodinky, ktoré by som, myslím, že v ďalšom kliku budeme mať po embargovú recenziu aj na hodinky.
A môžem aj povedať, že ja už som ich videl? Alebo nemôžeš mi ich ukazovať? Nie, môžeš povedať, že už si ich videl. Už si ich videl. Takže ale nepoviem, čaká... či si ich kúpim. To poviem až po embargu. Podľa mňa nás čaká akože debata aj o hodinkách, lebo tiež mám názor, by som ano. Povedal. Bude prekvapivý? Počkaj, bude prekvapivý, alebo ma, alebo ma neprekvapí? To tiež s embargom. Nemôžem povedať. Ani v tomto segmente to nemôžem. Dokonca je to šokujúce, ale embargo platí aj pre toľko poslucháčov. Dobre, ja som len zvedavý, že či sa na základe tejto skúsenosti, lebo už ich máš čo, druhý týždeň? Začína. Nemyslím si, že to už druhý týždeň. No to je jedno, nie? Áno, ale ako keby, že už to bude, že niekoľko dní, tak ako keby budem ma len zaujímať, že či po týchto dňoch povieš, že to je akože užitočná vec, do ktorej by si akože asi išiel, alebo vôbec, lebo ja si pamätám debatu s tebou, kedy si mi veľmi hejtoval moje hodinky, že na čo by mi to bolo v živote. Tak ale vieš, ja akože pod ťahou dôkazov som ochotný zmeniť názor občas. A či stačilo by mi, ak by som ti v tom čase, keď si to hejtoval, tak povedal, že dobre, Ondrej, zober si ich na týždeň a žiť s tými Apple hodinkami a vrátil by si sa a povedal normálne, by si nie, mi, že vlastne to nie je také zle. O týždeň si vypočujte klik a dozviete sa. Veľmi rýchlo, David, ceny Yubikey porozprávajme. Lebo to je taká akože vec, že ak to máte, asi by ste mali vedieť. Dobre, len veľmi rýchlo, čiže YubiKey je populárny hardwareový bezpečnostný kľúč, čiže to, čo používa, neviem, či ako veľmi rozširujúce sa to číslo, ale ako keby ak chce niekto používať dvojfaktorovú ochranu, alebo teda dúfam, že všetci ju používajú, tak tých možností tam máš niekoľko, buď si nastavíš dnes už pásky, alebo si nastavíš ako keby, že príde ti notifikácia SMS-kou, ktorú teda ako keby všetci ajťaci ti povedia, že to je najmenej bezpečné, alebo máš aplikáciu, ktorá ti vygeneruje bezpečnostný ako keby kód, ktorý si dáš ako keby dopytom do tej aplikácie alebo platformy, ktorej sa prispôsobuješ. A tá štvrtá možnosť je reálny fyzický hardwareový USB kľúč, ktorý si vieš vlastne strčiť do zariadenia mobilného aj počítača, a ono to v podstate funguje tým spôsobom, že ty si to spojíš, že toto je ten kľúč, ktorý patrí mne a ja ho budem používať na ten dvojfaktor, dáš si tam nejaký PIN a on funguje takým spôsobom, že má tam takú akoby dotykovú plochu, a keď si to akože chceš schváliť prihlásenie cez ten kľúč, tak jednak musíš zadať ten PIN, musíš sa ho dotknúť a musíš potom znova zadať ten PIN. To len ako keby opisujem, nie že by to bolo ako keby čítačka otlačkou v tom, len to, že vlastne on potrebuje ten kľúč cítiť, že sa ho dotýka človek, ak dobre rozumiem, čiže ako keby, že ak budeš mať kľúč, tak roboty to ešte ako keby sa nevlámu do tebe, že budú potrebovať tvoj teplý prst. Alebo komplica. Ja, že ty už vidíš tú budúcnosť takto, že... Jasné, normálne, že jeden zradca stačí, nás prihlasuje všade. No ale tá správa týždňa je, že ani nebudeš musieť mať zradcu, lebo vlastne sa podarilo prelomiť ochranu tých YubiKeys. A takým spôsobom, že vlastne ty vieš vlastne akoby zlomiť tú šifru, a teraz myslím si, že akože bezpečáci, to je ten segment kliku, kedy si bezpečáci akože kričia do vankúša, ale ty vlastne akože vieš odchytiť tú šifru, ak som tomu dobre porozumel, tým, že strčíš ten YubiKey do ako pomerne špecializovaného zariadenia, nelacného, ktoré odčítava akože fyzicky odčítava nejaké akože pohyb akože elektrónov po tom zariadení, a že ako dlho trvá ktorý proces. Proste, že, lebo to zariadenie má v sebe proste nejaký akoby
tam zbieha proste nejaký akože kryptografický výpočet, ktorý niečo trvá. A ty sa akože pozeráš, nemáš k tomu prístup, ale iba sa akože pozeráš na ten obvod, že ako dlho je aktivovaná táto časť toho zariadenia, a tým, že tam nedali akoby pravidlo, ktoré hovorí, že podrž to a iba každých pár zlomkov z tisícin sekundy akože pustí ďalší signál, tak oni vlastne čakajú a podľa toho, že ako dlho tam tečie ten signál vlastne cez tie obvody, odčítajú, že k akej šifre sa vlastne, akože aká šifra je tam inicializovaná. Asi som to šialene akože domrvil to vysvetlenie technicky, ale proste, že je to veľmi sofistikovaný proces, ako sa to dalo zlomiť, len teda akože v konečnom dôsledku si to nezaujíma, lebo je to iba zlomené, hej. Ale teda pointa je, že nie je žiadny spôsob, ako to fyzicky opraviť. Proste, že ak máš zariadenie s firmérom 5.7 a starším, tak je akože navždy deravé od tohoto momentu. Tá firma to akože pomerne transparentne priznávala. A čakáme, že čo bude teraz. No ale akože je tam diera. Áno, áno, je to ešte, ako keby pekne to popísala Ars Technica, že aktuálne aj tí výskumníci, ktorí to vlastne prelomili, hovoria, že na to, aby si to mohol vlastne sklonovať, lebo vlastne ty vytváraš klon tej karty, ktorá bude vlastne potom akože funkčná, to je to, čo by sa akože nemalo diať, že ja keď si to akože nakodujem na seba, tak je to proste na mňa a musím to ja mať fyzicky a použiť ten svoj PIN. A oni vlastne toto obišli a hovorili, že no na to, aby to ako keby prelomil niekto aktuálne, tak by potreboval, presne ako si ty povedal, že veľké zariadenie v hodnote $11,000. A tie kroky sú presne také, že okrem tvojho vlastne hesla a prihlasovacieho účtu musí získať teda prístup fyzicky k tej karte, aby to skopíroval. A pravdepodobne aj, ak som to dobre pochopil, aj PIN, ktorý tam vlastne by musel ešte zadať. Čiže nie je to také, že to nebude, že nikdy bezpečné, ale ak sa vlastne rozprávalo o tom, že tie kľúče majú tú najvyššiu ako keby bezpečnostnú certifikáciu, tak bude potrebné si vlastne, ak niekto chce mať akože najvyššiu istotu, tak kúpiť novú generáciu tých kľúčov. Čo ako keby dobre pre biznis, ale zároveň no, poškodilo to, ako keby som povedal, že stále sa nájdu takéto veci, ale to YubiKey bol také akože univerzálne, že to je vždy vlastne dobrá stavka na istotu, že ak si chceš kúpiť takéto zariadenie bezpečnostné. Ak si v banke, tak si musíš rýchlo kúpiť nový. A ak to používaš na to, aby si uľahčil login do firemného počítača v strednej firmičke, ktorá akože nič nerobí zásadné, asi si OK, ale akože ak je možnosť, tak vždy je dobre to vymeniť, lebo oni tie YubiKey nie sú zase drahé, hej, že tie zariadenia to nie sú zariadenia za stovky eur, proste ten YubiKey je akože, nie je to katastrofálna suma, aby si to obmenil. Dobre, toľko bezpečnostné okienko. Odporúčame, bude to aj v newsletteri, odporúčame sériu článkov, ktoré sme mali o Pegasuse, ale nemáme úplne priestor na to, aby sme to vysvetlili do tej hĺbky, ktoré máme. A naši kolegovia sa tomu v písanom smečku celkom dosť venovali, tak ostaneme pri tom. Chceš rýchlo počuť, čo Apple oznámi budúci týždeň? Ale máš na to 5 minút, najviac. Už sme tak veľa nahrali. Tak len veľmi rýchlo. 9.9. bude Apple event, kde predstaví Apple nové iPhone 16, kde bude dôraz najmä podľa tých správ, takže toto rozprávam proste správy, ktoré vieme a nejaké uniknuté informácie, ktoré pravdepodobne nám niečo naznačujú. Čiže niečo z toho môže byť a nie všetko musí byť tak, ako to hovorím, ale ak to niekoho zaujíma, že čo príde, tak vlastne klasicky budú predstavené 4 modely, základný iPhone v klasickom a väčšom vyhotovení, Pro modely v klasickom a väčšom ako keby vyhotovení, to je to, čo vlastne mal ten Pixel, že Pro a Pro XL verzia. Dôraz by okrem Apple Intelligence
mal byť aj na nové lepšie senzory vo fotoaparátoch, čiže ako keby, že teraz to Apple posledné 2 roky by som povedal, alebo 3 roky trochu flákal, že kým to video bolo, a myslím, že vy ste sa o tom rozprávali s Matušom v minulom kliku, že to video ešte stále vlastne Apple si drží ako by som povedal, že ten štandard, že ak sa random youtuber rozhoduje, že chce sa točiť na nejaký smartfón, tak si vybere iPhone, ale ak sa rozhoduješ, že chcel by si mať najlepšie fotografie, tak ak sa pozeráš na vlajkové lode od Pixelu a Samsungu, tak minimálne tie posledné roky tam Apple vo viacerých kategóriách, čo som ja pozeral testy, skončil väčšinou na tom treťom mieste. Čiže či už je to vlastne, že keď si dáš kategórie, že krajinky, obrázky, také tie, že rýchle, keď potrebuješ spraviť, alebo portréty. A pritom akože pár rokov dozadu to bolo také, že no jasné, že iPhone fotí aj natáča video najlepšie, ale teraz to už nie je také akože univerzálne. Takže som zvedavý, či dobehnú tú konkurenciu, ktorá ich aj ja si myslím, že predbehla. A základné modely budú mať tie foťaky usporiadané po novom vertikálne. Je taká špekulácia, že už to bude aj pri tých základných iPhonech preto, aby si mohol vlastne točiť videa aj na základných iPhonech pre Vision Pro, teda pre virtuálne prostredie. Nikto nikdy nezačí také video. Je to vieš čo, ja som pár takých videí natočil, lebo keď točíš akože video horizontálne si držíš mobil a točíš ho, tak tam máš takú v podstate ikonku, ktorá je ikonkou toho Vision Pro, tých virtuálnych okuliarov, a vlastne len to stlačíš a ono bereš trošku širší záber aj a uloží sa ti to potom do foťáku, ale potom som to prestal používať, lebo tá vidina toho, že bude mať niečo také zariadenie, je akože pomerne ďaleko. Lebo nikto nemá Vision Pro ani nebude mať Vision Pro, takže to v poriadku, že to nikto nemá. Čo by malo byť teda okrem fotoaparátov, AI funkcionalit ešte také zaujímavé je, že mali by mať tie iPhony lepšiu batériu, ale v zásade ako keby nejaký iný dizajn prinesú až modely 17, kde sa špekuluje, že budú akože zásadne tenšie, lebo tam sa už Apple prichystá tiež na to, že vstúpi do tých zatváracích alebo teda skladacích telefónov, ale čaká nás teda minimálne 12 mesiacov toho. A mne sa to potvrdilo, keď si mi ty cez týždeň dal do ruky tú Pixel 9, že všetky mobily budú najbližší rok iPhony. A to je jedno, iPhone. To je jedno, aký mobil budeš mať v tom ako keby top tier, teda v tých najvyšších modeloch, ale ak si dám vedľa seba Pixel 9, Samsung S24, nový iPhone, zakriem im jednou rukou to usporiadanie kamier, lebo podľa toho to vieš rozlišiť. A ak by som dal človeku vybrať, že dobre, že povedz mi na základe akože tejto polovice toho mobilu, že ktorý je to, tak akože stavím sa s tebou, že bude veľmi málo ľudí, ktorí sa trafia do toho, že správne určia, ktorý mobil je ktorý. Lebo je to na nerozoznanie. Naozaj ten Pixel, keď som držal, tak to bolo že až fascinujúce. Že úplne som mal z toho, že iPhone vibes. A samozrejme budú tie nový rad sluchadiel. Veľmi by všetci chceli mať AirPods Max sluchadla z USB-C. Lebo to je vlastne jediné zariadenie, kvôli ktorému veľa Apple fanúšikov ešte stále so sebou nosí Lightning kábel. Vlastne, lebo oni sa nedajú nabíjať iným spôsobom. Aj to je vlastne dôvod, prečo ja nosím so sebou stále Lightning kábel, lebo tiež mám tie AirPods Max, ktoré majú inak veľmi dobrý zvuk,
Ale toto je proste taká vec, že ale už všetko mám USB-C, tak už spravte aj toto USB-C. Ale nekúpim si kvôli tomu novelu, sú veľmi drahé. A možno sa dočkáme aj nových Mac Mini, ktoré by mali byť najmenším počítačom od Apple vo veľkosti takmer ako Apple TV, čiže predstav si tú novú Google Streamer krabičku a že len malinko väčšie od toho. A mali by mať vlastne poprvýkrát aj USB z tej prednej strany. Lebo neviem, či vieš, ale Mac Mini to je taká len krabička, ktorú si dáš na stôl. Viem. A ona má všetky porty zo zadu. Akože je to od firmy, ktorá vyrába myš, ktorú nemôžeš nabíjať počas používania. Takže ktorú, akože, nie som šokovaný, David. Nie som šokovaný, že to nemá USB port tam, kde by som čakal USB port. Takže som veľmi zvedavý, že čo nakoniec predstavia, a to je jedna vec, a som veľmi zvedavý, čo nakoniec sa z tých funkcionalít dostane do Európy. Nakoniec všetko, otázka je, že či budeš musieť čakať pár mesiacov. No, to je otázka. Dobre, čiže toľko k Apple. Ideme sa odobrať do virtuálneho štúdia už, alebo ešte nie? Áno, porozprávaš mi v virtuálnom toldo štúdiu o dovolenke. Ak to chcete počuť aj vy a počúvate nás na hlavnom feede, môžete sa pridať do medzi toldo podporovateľom na sme.sk/extraklik. Ak počúvate hlavný feed, už ideme do záveru. Ak ste s nami toldiaci, tak ideme do bonusového segmentu.